No čo, ideme na kávu alebo čo? Mohli by sme skočiť aj ideme už feznom chuť. Ja by som tiež išiel na kávu, vieš. Doma sa mi nudiť nechce. No, ani mne, no. A na kávu by sme Poďme mohli na zbehnúť. kávu, no. Išli by sme na kávu. A ešte aj juicy k tomu by som si dal. Kepy ho dole Jak zhodol. normálny človek. A kde pôjdeme? Kto ti volá? Ježiš Bože. Áno, Ahoj miláčik, môžeš dneska na nákup? no, Bože môj, no dobre, tak pôjdem, no. Dobre, dobre, ahoj. Ahoj. Čau. No čo dneska robíme? Ideme sa asi opiť, ne? Na pivo? Išiel by som na Začneme pivko. pivom? Začneme pivom, dáme 52, potom to tranák. Au. Jekra by som dal. No. No ale začneme ešte tým pivom. Prídeme do zo 2 dní, kamarát. Na zo 2 dní prídeme Máme minimálne. krajší výlet. Yes. Oh. Kto ti volá? No. Áno. Ahoj miláčik, môžeš ísť dnes na nákup? Nemôžem, strieľajú po mne, pomoc, strieľajú po mne! Me, I'm all the way up.